Vo Svetom písme v liste Hebrejom počas Vianoc čítame aj tieto slova. Mnoho ráz a rozličným spôsobom hovoril kedysi Boh Otcom skrze prorokov. V týchto posledných dňoch prehovoril k nám v synovi. Milí bratia a sestry, naša pozornosť sa cez Vianoc sústreďuje na malé dieťa, na Ježiška, ktorý sa narodil v Betleheme. Všetci si uvedomujeme, aký veľký dar sme dostali od nebeského Otca. Každé dieťa vyvolá na našich tvárach úsmev, šťastie, najmä keď to dieťa je spokojné, keď sa usmieva. Predstavme si, že vnúčka, Prvýkrát prinesie svojej starej mame svoje prvé dieťa a vloží ho do rúk. Nučka má radosť, ale ešte väčšiu jej stará mama, ktorá sa usmieva a je šťastná, lebo drží v rukách svoje pravnúča. Milí bratia a sestry, Boh naozaj hovorí k nám cez toto malé dieťa. Boh je blízko, Boh je tu. Boh je s nami, Boh je v Ježišovi Kristovi medzi nami prítomný. Ale vieme aj to, že toto malé dieťa od malička znáša nepriaznivé podmienky. Už pred narodením museli Jozef s Máriou putovať z Nazareta do Betlehema. Narodilo sa v Maštalke, v chudobe, na sene, na slame. A potom musia rodičia toto dieťa chrániť a utekať do Egypta, aby ho zachránili, keďže Herodes ho chcel zmárniť. Môžeme povedať, že každé dieťa je veľký boží dar, ale je aj vo veľkom ohrození. A preto Vianoce nám hovoria o tom, aby sme si strážili tento poklad. Poklad, ktorým je Ježiš Kristus, ale aj poklad, ktorým sú deti, ktoré sú zárukou, že naše Slovensko bude mať budúcnosť. Chceme aj my sa pokloniť Ježišovi Kristovi. Chceme mu otvoriť svoje srdce, pozvať ho do našich rodín. Chceme mu zaspievať a chceme mu aj my odovzdať svoje dary. V týchto dňoch sme všetci boli obdarovaní. Veď deti majú úžasnú radosť, keď dostanú na Vianoce darčeky od Ježiška. Ale vieme aj to, že traja králi alebo mudrci z východu prišli k tomuto dieťaťu a odozdali mu vzácne kráľovské dary. Snažme sa aj my Ježišovi Kristovi darovať to, čo je nám najcenejšie. A určite medzi tie hodnoty patrí aj náš čas, patrí naša vďaka, chvála, čas modlitby. Patrí aj to, že budeme chápať a rozumieť, že Boh nám aj dnes hovorí, aj cez všetky tie životné okolnosti, v ktorých sa nachádzame. Ale môžeme Bohu poďakovať aj tým, že budeme mať lásku k deťom, k chudobným, k opusteným, k tým, ktorí sú najzraniteľnejší, ktorí sú na okraji ktorí sú zanedbaní. Môžeme si uvedomiť, že takíto ľudia nám sprítomňujú Ježiša Krista. Čokoľvek ste urobili, hovorí pán Ježiš, jednému z mojich najmenších, mne ste urobili. A tak vám, milí bratia a sestry, chcem popriať, aby Ježiš, Boží syn, toto božské dieťa, vás naplnil svojou milosťou aby vás prevádzal vo vašom živote, aby otvoril vaše srdce pre lásku a aby ste túto lásku, tú božiu lásku, ktorou spájame s našou osobnou láskou, rozdávali aj svojim blížnym. Myslíme aj na tých, ktorí sú okolo nás, ktorých sme navštívili alebo navštevujeme počas týchto dní. A zvestujme im túto úžasnú, veľkú radosť že sa nám narodil Ježiš Kristus. Poprajme si navzájom, aby On bol stredobodom nášho života. Prajem vám pokojné, radosné, milostiplné a požehnané Vianočné sviatky a do Nového roka nech vás Pán Ježiš každým dňom sprevádza.